Myšlienka zorganizovať na Myjave výstavu plastikových a papierových modelov sa zrodila v roku 2017, kedy sa spojila partia miestnych modelárov a s podporou mesta sa ju podarilo zaradiť do zoznamu pravidelných podujatí. Stretáva sa s veľkým záujmom modelárov z celého Slovenska i Čiech. Už sme si stihli vybudovať nejaké meno. Ľudia k nám, dovolím si tvrdiť, chodia radi, páči sa im to prostredie, ktoré tu máme, tie výstavné priestory, to, že máme možnosť realizovať workshopy v hlavnej kinosále, že k nám chodia predajcovia, čo je takisto dosť dôležitá zložka toho celého sprievodného programu, takže využívame na to všetky tieto dostupné kanály, aby sa to v tej komunite rozšírilo. No a keďže k nám chodia modelári aj z Prahy, z Ostravy, z Košíc, tak vyzerá to tak, že to funguje. 45 súťažných kategórií umožnilo prihlásiť sa modelárom, ktorí sa venujú naozaj širokému spektru modelov. Návštevníci ich mohli obdivovať takmer 600. Niekto sa venuje lodiam, niekto sa venuje lietadlám, tankom, raketám, hocičomu, budovám. Niekto skladá papierové modely, niekto plastikové, takže snažili sme sa to takto čo najviac nejakým spôsobom rozšíriť, aby to bolo pre každého atraktívne, pre každého zaujímavé a prilákali sme čo najviac takýchto modelárov. No a okrem týchto súťažných kategórií, ktoré už sa nám nejakým spôsobom osvedčili a už ich opakujeme niekoľký rok, tak každý rok vyhlasujeme aj niekoľko špeciálnych cien, tie teda obmieniame. Tento rok sú to 4, je to kopaničerik, to je najlepší juniorský model, je to šelma, napríklad tiger, panter a tak ďalej. Potom tam máme už tradičnú cenu mijavského pivovaru Hellstor, to je najlepší model prúdového lietadla a napokon je to cena mijavská veža, to je cena za papierovú architektúru. Každé tie kategórii, pokiaľ sa dá, tak oceňujeme 3 modely a tie vlastne získavajú tú medailu, ten mijavský erb. Každý rok skladáme niekoľko odborných komisí, tie sú tvorené zo zástupcov modelárskych klubov, ktorí k nám na Myjavu zavítajú. Zapájame sa do toho aj my ako mijavskí modelári, ktorí tu nesúťažíme, máme len klubový stôl, takže takto sa to premieša, vytvoria sa komisie. V každej tej komisii je niekoľko porodcov z rôznych klubov, ktorí jednoducho prezerajú všetky tie modely, hodnotia, zapisujú, no a popoludní sa vyhlasujú výsledky. My sme mieli hodnotiť detskú kategórii, tie letadla, vrtulníky a bojovou techniku, menší a větší, 72 až o 35 modely. Tak jsme vybírali pěkné modely, co se tam nám líbily a doufám, že jsme to hodnotili spravedlivě. Úroveň je velice dobrá, pořadatelé taky to mají hezky udělané, tak akce se mi tady líbila. Úroveň je krásná, protože je vyloženě profesionální, jako modely jsou precizně propracované, vyloženě do detailu. Takže jako za mě jako super. Jako. My jsme dostali za úkol zhodnocení modelu juniorů kategorie vrtulových letadel, měli jsme tam nějakou vojenskou techniku a měli jsme tam všeobecné modely, což byly věci, které prostě ty žáci postavili. Co se jim chtělo postavit, tak postavili a dali to do této oblasti. Jo. Tam bylo cokoliv. A kritéria, samozřejmě čistota stavby, jak to bylo nastříkané, jak to bylo provedené, geometrie byla důležitá a vůbec celkově, jak to na člověka působí ten model, to byly základní kritéria. Můžu jako říct, že tady bylo hodně krásných modelů a klobouk dolů, že se jich tady tolik pěkných sešlo. Musím říct, že jsem byl překvapený a navíc proti minulému ročníku těch návštěvníků tady bylo mnohem víc, než bylo minulý rok. To znamená, má to trend zrůstající, což je velice pěkné. Súčasťou výstavy bol aj predaj modelárskeho sortimentu a v hlavnej sále Domu kultúry sa konal workshop Antonia Rudolfa Kalika z Trenčína, ktorý predviedol techniky patinovania povrchu lietadiel. Keď táto výstava vznikala a začínali sme s ňou, tak tou jej hlavnou myšlienkou, ktorá platí až dodnes, bolo jednak spropagovať to modelárstvo na verejnosti, aby ľudia vedeli, že tento koníček stále existuje, že sa mu venuje dosť ľudí, že sa mu venujú aj ľudia, ktorí pochádzajú z tohto regiónu. A takisto bolo našim cieľom tú modelárskú komunitu sem nejakým spôsobom prilákať, aby sa tu mohli v príjemnej atmosfére stretnúť, vymeniť si skúsenosti, pochváliť sa svojimi dielami, porozprávať sa. Takže veľakrát tieto súťaže nie sú vyslovene o súťažení, o tom, že si niekto vezme domov medailu, ale že tu strávi príjemný čas a pokecá sa s kamarátmi, ktorých dávno nevidel.